je o tebe známe, že moc nedávaš rozhovory, respektíve toto je tvoj prvý. A možno, čo by prekvapilo, tak ani cestoviny. Nemám rada cestoviny na hociaký spôsob. Keď už Perché? Cestoviny pás. žiadne carbonara, cestoviny, špagety, nemám to rada. Keď Už ma ty nemôžeš ísť rád do Talianska. Dobre, tak budem hovoriť úprimne, jak vyzerá môj deň. No prosím ťa, to chcem. Ty kokos, táto Tamara, že tá je dobrá. Kokos. A teraz tu sedíš a dokazuješ v reprezentácii v Slávii na ihrisku, že čo v tebe je. Najviac sa mi páči tá Premier League, Chelsea, West Ham, takže to sú úplne také, že top strop, že ciele. Je super, že v Čechách četečka vysiela tie zápasy. Aj na Slovensku STVR začalo vysielať zápasy. V reprezentácii nie je samozrejme, že tie mladé baby dostaneme hneď tú príležitosť a ja veľmi cítim od toho trénera, akože mi dôveruje a že mi verí. Ja sa vždy modlím a dúfam, že mňa ten mediálny termín nejak obíde a že naozaj sa tomu vyhýbam. Ale čo ma, ty si musíš zvyknúť, musím ti to povedať. A ja som hrozne rada, že si prišla, lebo ty si tvárou a budeš tvárou ženského minimálneho slovenského futbalu, lebo hráš ako hráš a si aká si. Hej, takže zvykaj si. Čaute všetci, vítajte znova a zás. Po dlhom čase sme tu v podcaste o ženskom futbale s Lujou. A ja tu dneska mám talent slovenského ženského futbalu, ktorá hráva za Sláviu, ktorá hráva za reprezentáciu a ktorá som sa inak dneska dozvedela v jednom rozhovore, že má dvojča. A to som doteraz nevedela. Takže som sa obohatila a nie je to nikto iný ako Tamara Moravková. Vítaj tuto u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Veľmi rado sa stalo. Ja som hrozne rada, že som ťa sem dostala, lebo je o tebe známe, že moc nedávaš rozhovory, respektíve toto je tvoj prvý. Tak mi prosím ťa povedz, že aký máš level stresu, že od 1 do 10, vieš, keď hodnotíte zápasy, že aká si unavená, tak 10 je najviac a 1 je najmenej. No, tak samozrejme je to 10, keby sa dalo ešte viac, tak aj 15-20, lebo presne, ak si povedala, je o mne známe, že tieto situácie naozaj nemám rada a bola odvaha sem dojsť a musím povedať, že veľa bab mi hovorilo, keď teda sme to dali von, že som povedal, že sú prekvapené, že som sa sem dala na to, ale tak kedy inokedy, keď nie dnes. Hrozne rada som, že si prišla a že akože vychádzaš zo svojej komfortnej zóny, lebo ako sa hovorí, keď človek vidí zo svojej komfortnej zóny, tak sa posúva ďalej. Takže počujem, také budeš mať ponuky na ďalšie rozhovory po tomto rozhovore, že budeš odmietať alebo príjmať, dúfam, aby sa o tebe dozvedeli fanúšici viacej. No, ty si dneska ráno mala tréning, že? Mali sme ráno. Jaký bol? Dneska bol taký ľahší, 2 dní pred zápasom, nedeľu hráme, takže to bolo v pohode, no. V Necholupe, hej. A proti, aby sme aj pozvali divákov? Teda vlastne to nestihneme zostriať, ten bol dobrý. Hráme na Slovácku nedeľu. Aha, Takže proti cesta. bývalému týmu. Inak, jak berieš tieto zápasy proti Slovácku? Ako to vnímaš? Teraz už v pohode, vlastne však ten tým sa im už tak obmenil, že vlastne som tam hral možno spolku báb a aj tréner už je iný. Majú tam vlastne trénerku ze Slavie, čo trénovala, takže už to nejak nevnímam, že by som tam hrávala. Akože s niektorými babami sme aj teraz v kontakte, takže je to také milé, ale že by som nejak inak brala tie zápasy, tak to nie. Hej. A ako diváci a posluchači už môžu počuť, tak ty máš takú špeciálnu slovenčinu. Ty si zo Záhoria, že? Inak to z Osenice. Z Osenice to máme spoločné. A ty si pamätáš, kedy sme sa my prvýkrát videli? Ja si to úplne pamätám. Nebolo to na nejakom školskom turnaji? Bolo to na takom kempe v Stupave? Ježiš, áno. Pamätáš si? Tak to bolo fakt dávno. To bolo normálne, že ty si mala 11 rokov, podľa mňa. Pamätám si, ešte aj Škorvi tam bola. Škorvi tam bola, áno. A ja inak som z toho natočila taký vlog. A to je ešte moje YouTubeové začiatky z tých to bolo 11 rokov dozadu inak. Ty kokos. No, chápeš to? A už vtedy mi hovorili trénerky, tam bola, myslím, Ivana Balažiková a ešte aj Alky, Lucia Eldahabiová, myslím. A oni mi hovorili, že ty kokos, táto Tamara, že tá je dobrá. Kokos. A teraz tu sedíš a dokazuješ v reprezentácii v Slávii na ihrisku, že čo v tebe je. No ale mňa hrozne zaujíma jedna vec.
teraz trošku akože pôjdem niekam inám, ale na vyhlásení Grassroots, čo organizuje vlastne Slovenský futbalový zväz, tak ty si tam už 2-krát vyhrala cenu fanúšika, že? A bola si vlastne aj najlepšiu hráčku do 19 rokov. No a oni si tam vždy pozvú na pódium. Ja som tam tento rok mala aj to šťastie odozdávať nejakú cenu a ten moderátor sa ťa pýtal také Pekné otázky. otázky, že napríklad, že hej, že čo nakupuješ? Ako často nakupujem. Ako často nakupuješ? Teraz si pamätám, že mi dal otázku, či chodím pre záhradné náradie do Lidlu. Ja normálne, ja som sa tam akože za teba cítila zle a ty si bola na tom pódiu. Tak mi prosím ťa povedz, že jak si to vnímala v tej situácii a jak to celkovo vnímaš? Akože to, že asi by sa to Lea Sauera nikto neopýtal, že respektíve ten moderátor, že ako často nakupuje. Akože ja cením všetkých, akože obdivujem aj moderátorov, že vedia vystupovať takto pred veľa ľuďmi, lebo ja osobne to nemám rada, ako som už aj spomínala. Čiže títo situácie ma strašne stresujú a obzvlášť takéto ocenenie, keď viem, že kto to moderuje. No takže v ten moment, keď som bola na tom pódium, tak som sa len modlila, aby som nedostala otázku podobného typu, aby to bolo len niečo, že nejaké poďakovanie, nejaká otázka na futbal, lebo však predsa sme tam kvôli futbalu. No a jak už som videla, že mi dáva otázku, tá prvá bola, že jak často nakupujem, alebo či rada nakupujem, tak už som videla, že celý ten rozhovor sa bude niesť v tejto téme, takže v ten moment ja som úplne, že vypla, už som sa len sústredila na to, aby som akože taktne mu odpovedala, aby som niečo zle nepovedala, ale tie otázky boli fakt hrozné a v ten moment ma ani nenapadne, jaká odpoveď je vlastne dobrá na tú otázku, takže tak aj tí moje odpovede vyzerajú, že boli strohé, boli jednoslovné, ale to človek ani nevie, čo má na také otázky odpovedať. Vieš čo, môžeme možno poradiť nejakým futbalistkám, lebo neviem, či sa tu futbalistov budú pýtať, neviem, čo ma teraz tak napadá, ale proste možno akože reálne zareagovať na tom pódiu nejak slušne, že chodím asi normálne nakupovať, ako aj futbalisti chodia. A vieš, že akože normálne mu to dať na tom pódiu, že vieš, na budúce. No najhoršie. A že inak môj futbalový vzor je ten alebo tá. Akože najhoršie je na tom, že všetky tie odpovede, ktoré by som najradšej tam povedala, ma napadnú až potom, keď zavede ten stres a to už je samozrejme neskoro a úplne sa si hovorila, že by som najradšej povedala, že či sa to opýtal Stana Lobotku alebo niečo takéto, že prečo sa neopýta na to, ako som mala sezónu, keďže sme tu kvôli futbalu, že len to je najhoršie, že ja som bola vtedy v takom strese a že som nechápala tým otázkam, že mňa ani len nenapadlo, že by som to nejak otočila na srandu alebo položila jemu otázku, že či je to vhodná táto otázka, ale tak no už to čas nevráti, takže... Ja rozumiem, no a možno ti to pomôže do budúcna, vieš, keď sa s týmto stretneš, tak už budeš možno nepoviem, že lepšie reagovať, lebo to akože ja keby, že som tam stála, čo mám o 15 rokov asi viac, než tak asi by som tiež tam zamrzla a povedala, že what, že čo. Takže ti to možno pomôže do budúcna, dúfam, že hej. No a s tým, že si tam stála na pódiu, tak je aj spojené to, že samozrejme, že už jak hovorili pred 12 rokmi tie trenérky na tom kempe, že si brutálny talent. A mňa zaujíma, že v dnešnej dobe, hej, aj keď táto situácia, o ktorej sme hovorili, neznačí to, že alebo nenaznačuje to, že ten ženský futbal sa niekam posúva, lebo vo svete, v Európe sa posúva, čož sme videli aj na majstrovstvách Európy, teraz vo Švajčiarsku. A mňa zaujíma, vieš, lebo ja keď som mala 22, ty máš 22. 22, no. Tak ja som mala ambíciu, že hrať profesionálne futbal. Vieš, že som fanúšik Realu Madrid a teraz, že neexistovali Real Madrid ženy. Že ja som nemala tú predstavu, že kam by som chcela. Že ja som proste mala tú ambíciu, že hrať profesionálne a mňa zaujíma, že hráčka v tvojom veku v tomto období, jak sa futbal rozvíja ženský, aj v Čechách, tak ako ty máš ambíciu, že kam si to chcela dotiahnuť, že máš aj konkrétne ciele, alebo jak to máš? Tak moja ambícia vždy bola tiež, presne ak si spomínala, stať sa profesionálnou futbalistkou a môžem povedať, že sa mi to stalo v skoršom veku. Vlastne už na Slovácku sme boli profesionálky, čiže v 17. Takže momentálne v tejto Slavii, čo som, tak vlastne zažívam to, že som vždy chcela, že som chcela hrať ten futbal na tej najvyššej úrovni. Hrať Ligu majstrov, čo sa nám tiež podarilo, tie európske poháre. Čiže ja si to kvázi len tak užívam a skôr sa snažím každým dňom sa zlepšovať po tej futbalovej stránke a
napredovať aj byť ako lepší človek a sama seba každý dňom byť lepšia samou seba. A skôr tak krok za krokom, že nemám úplne, že nejaké tie ambície, že by som teraz mala nejaký vysnívaný klub. Takže skôr tak krok za krokom a uvidím, že čo ten futbal prinesie. Dobrá, teraz si predstav, že hoci čo by si mala povedať. Vieš, že dream big sa povie, že akože tak kde? Vieš, aj keď je to prestrelené, alebo není to prestrelené, že to je jedno. Tak máš nejaký proste, že... Najviac sa mi páči tá Premier League, Chelsea, West Ham, takže to sú úplne také, že top strop, že ciele, ale hovorím, že skôr sa sústredím na tú bližšiu budúcnosť a uvidíme, že čo ten futbal prinesie. Super, no a keď sa sústredíš na tú bližšiu budúcnosť, tak to je určite aj sústredenie sa na to, že čo hovorí tréner, ako pristupuje k tomu celému tréner. A ja som sa ešte vlastne nikdy nespýtala nikoho otázku, že aký je pre teba, pre futbalistu, pre futbalistku ideálny tréner. Vieš, že napríklad v mojej kariére som ich moc nezažila, či s výnimkám. Takže čo by mal mať ten tréner podľa teba? Akože niekomu inému možno vyhovuje nejaký iný, ale podľa teba? Jasné, tak podľa mňa, tak mne sa páči, keď tréner je veľa komunikatívny, že s nami komunikuje, či už sa deje niečo zlé alebo dobré. Takisto, keď ten tréner chce vlastne, vypočuje si náš ten názor a vie sa o tom rozprávať, že není taký, že len kývne rukou a myslí si len to, čo ona, že si nás vypočuje. Čo môžem povedať, že tento tréner, čo máme v Slavii, tak presne taký je. A potom asi skôr mám radšej takých kliďasov, že nemám rada, keď niekto tam z lavičky húka, kričí po nás, takže skôr takých, čo sa vedia otvorene baviť, sú ľudskí a môžeme sa aj o iných veciach ako len o futbalových porozprávať, takže skôr taký kliďasi. No a tá komunikácia, keď si to naznačila, tak je pre teba lepšie, že si vieš s ním sadnúť napríklad aj individuálne, že viete prebrať aj individuálne veci a riešte? Jasné, určite je to tak lepšie, že aj mimo futbalu a ako hovorím, tento tréner, čo je tu, tak presne je taký, že veľakrát sme sa už rozprávali aj mimo futbalové témy a myslím si, že to aj akože medzi nami vytvorí nejaké to aby som to dobre povedala. Puto, áno, také puto, že môžeš tomu trénerovi veriť aj čo sa týka takýchto vecí a potom tí futbalové veci to už idú oveľa jednoduchšie, takže ja si myslím, že tá komunikácia je základ. Hej, že tá komunikácia a dôvera. OK, ale keď si spomínala, že nemáš rada, keď je taký, že kričí, alebo taký proste excitovanejší ten tréner, tak je niekto v kabine, alebo poznáš nejakú hráčku, či už proste z repre, alebo zo Slovácka, alebo zo Slavie, ktorá má ráda také vyhecovanie, že proste keď na ňu tréner zakričí, lebo ja o jednej viem, ale je to, že 0,5% hráčok, tak či vieš o niektorej? Asi ani neviem, že by niekto tak povedal, že vyslovene mu jej robí dobre, keď tréner na ňu zakričí, že ju to neviem naozaj. Ešte záleží, jak zakričí, to je tiež pravda. Aj no. Inak spomeniem, ja si myslím, že Jana Vojteková, však vy sa poznáte, že... na ňu myslela, ale... Tak pozrieme Jani. No, že ona je taká, akože, že má rada také nahecovanie, si myslím. No a ja som teraz bola párkrát na zraze 15-ky dievčenskej reprezentácie a oni, veľa sme sa tam púšťali videí a vo veľa si bola aj ty, lebo sme hovorili aj o útočnej fáze samozrejme a ty si dala veľa golov aj za mládežnícke reprezentácie a padla taká otázka, že teda takto my sme tam sedeli a pred zápasom prvý reprezentačný zraz mali pred sebou 15-ročné a oni ráno na raňajkách sa nerozprávali. Oni boli v takom strese, že oni proste tam bolo príbory boli počuť, nikto sedeli rovno, ja neviem, že no a každopádne a potom sa ich tréner opýtal, že či sú v strese a oni to akože aj priznali a mňa zaujíma, že možno im môžeš aj pomôcť, že keď máš ty nejaké stresy, ak máš, takže čo na teba funguje, alebo keď si bola v ich veku, mladom, 15-ročnom, že ako si sa cítila pred tým zápasom a čo ti pomohlo? Akože vyslovene pred zápasmi ja stresy nemávam, ja som skôr taká kľudná, akože nie je to vyslovene, že by som išla do zápasu so stresom a že mám vyhradené niečo na to, čo by mi pomáhalo, proste dobre, zapnem si dobrú hudbu, ale nemám nejaké stresy a
to, čo si spomínala, že aj pri stole sú ticho, že mali takto stresy, tak to som ja osobne nezažila, lebo ja som strašný extrovert. Možno sa to nezdá, ale som extrovert. Čiže my sme, nepamätám si, že by sme my zažili v týchto mládežnických kategóriách, že by sme aj mimo tých zápasov a takto, že by sme boli v strese alebo tak, čiže len nemám sa prečo stresovať. Super, to vôbec akože vlastne neznamená to, že ti na tom nezáleží, alebo že neznamená to, že proste keď ti na tom záleží, musíš mať stres. Tak toto je tiež cesta. Tak ale akože moc im nepomohla, hej. Ale nie. No a kto je taký, teraz trošku akože zabrňujem do tej Slavie, keď sme ju spomínali, že kto je taký, alebo že skús je niečo, lebo keď tu bola Didi a ešte som tu mala aj Kačku Svitkovú, tak som sa ich to neopýtala, ale zaujíma ma to, že nejaký fun fact z vašej kabiny slavistickej. Že je niečo také, že nejaký špeciálny moment, alebo vieš, že čo by zaujímalo divákov? Že čítame niečo proste, že čo sa dá vyniesť z kabiny, vieš, čo myslím? Ak není, ideme na ďalšiu otázku. Fú, asi ma nič takto nenapadne. Určite tam niečo je, ale to sa asi vynášať nemôže. Takže niečo, čo by sa vyniesť malo, tak neviem, akože nič ma takto nenapadá. OK. A škoda, že tešila som sa, že dostanem nejakú, vieš, takú zaujímavú odpoveď. A bavili sme sa teda o tréneroch a myslím si, že Peťo Kopuň v Ačku je jeden z trénerov, ktorí majú obrovské kvality, môj názor. A on, keď ťa ako talentovanú hráčku vytiahol z mládežnických reprezentácií, tak ty si vlastne tam začala hrávať, že akože skoro hneď, nie? Že fakt, že si nastupovala v základoch. Dobre hovorím? Tie prvé zrazy to bola kvalifikácia. To viem, že sme boli... To ja neviem. Niekde mimo? Áno, viem, že sme tam vyhrali a to viem, že to bol môj prvý zápas, to bola hneď kvalifikácia. To som nastúpila. Potom sme hrali doma s Írskom. Tam som tiež nastúpila. To boli prvé. No ale... Potom už si to úplne presne nepamätám, ale... No každopádne sa objavuješ akože často v tej základnej zostave a to je perfektné, že je taká mladá hráčka, jedna vec. A druhá vec, že ty, možno to má súvisť s tým stresom, ktorý si hovorila, že nemáš, ale ako to zvládaš tú svoju pozíciu? Lebo akoby mám pocit z toho, čo vidím na ihrisku, že je na teba kladený akože veľký dôraz, že veľakrát aj proste po tej pravej strane alebo niekedy z ľavej proste ťaháš to družstvo. Tak ako vnímaš tú svoju pozíciu v reprezentácii? Alebo vieš, že pocity prídeš do reprezentácie a hneď hráš? Tak ja som veľmi rada, že tréner mi dáva tieto príležitosti aj na to, že som jedna z mladších, lebo tak v reprezentácii nie je samozrejme, že tie mladé baby dostaneme hneď tú príležitosť a ja veľmi cítim od toho trénera, akože mi dôveruje, že mi verí. Veľakrát aj na tých meetingoch, tak mi akože zdôrazňuje to, že v čom som silná a že teda mám to na tom ihrisku ukázať, takže ja som veľmi rada, že mi tú príležitosť dáva a vždy sa snažím akože utvrdiť ho v tom, že sa správne rozhodol a nejak si to miesto vždy tým dobrým výkonom zaslúžiť. Super, akože top. A jaké to akože pre teba je, že mať okolo seba, ja neviem, Dominiku Škorovankovú, a to je možno to, čo ma ukludňuje, že mám okolo seba také hráčky, ktoré už si zažili, ktoré už na nejakej úrovni hrávali a majú tú svoju kvalitu, tak napríklad keď som tam aj nová, tak dokážem sa tak, teraz už nová bola som, tak dokážu ťa tak strhnúť a proste sa cítiš, že keby si tam už neviem koľko a ani nevnímaš to, že by som bola akože mladšia alebo tak, čiže to, že sú okolo oni také hráčky, tak to práve, že pomôže. Super, to je znak toho, že to tam funguje v tej reprezentácii, čo je podľa mňa aj vidieť na tých výkonoch, ktoré podávate. No a teraz poďme trošku, ma zaujíma, že lebo my sa vlastne moc nepoznáme, ja som tu mala už aj moje najlepšie kamarátky, aj nejakých trénerov a vždycky akože hľadám také nejaké pojitko alebo niečo, čo vôbec netuším. Takže ideme teraz akože mimo súdka futbalového
ale tvojho. A čo by si napríklad neobjednala v reštaurácii? Hej, akože taká otázka, že ale možno niekoho bude... Mňa zaujíma napríklad. No nikdy by som si nebrala koprovú mačku. Fakt? Nikdy, neznášam. Ale možno, čo by prekvapilo, tak ani cestoviny. Nemám rada cestoviny na hociaký spôsob. Keď už... Perché? Cestoviny, pás! Žiadne carbonara, cestoviny, špagety, nemám to rada. Počujem, ty nemôžeš ísť hrať do Talianska, kebyže máš ambíciu ísť hrať, lebo my pred každým zápasom v Taliansku pasta. Nemám rada, keď ideme niekde tady takto na zápas, alebo máme tam tie cestoviny. No tak akože zjem to, však nemám na výber, ale keď je vždy niečo na výber, tak cestoviny obchádzam a dám si vždy to druhé. Akože fakt cestoviny by som si dobrovoľne nikdy nedala. A počujem, inak, čo ti nechutí na tom, že však to je vajce, múka? Nechutia mi cestoviny, vážne. Ale vieš, ale že cestovina, alebo tá omáčka? Alebo celkovo to celé, cestoviny s omáčkou, cestoviny s takou omáčkou, s kuracím masom. Proste ja si dám radšej napríklad rýžu, mäso. Hey. Ale nemám rada proste. Ty kokos, vidíš, tak cestoviny. To mi ešte snať. No počujem ma, Alessia Russo, určite poznáš. Ja mám hrozne rada. A som nejaký rozhovor, ona, že pasta, že to, čo mi dáva energiu do západa, samozrejme, však hoci čo iné sa dá. Dobrož, no a máš nejaký skrytý talent? A to je hrozná otázka. Môžem mi povedať, že na túto otázku nebudem odpovedať. Ideme ďalej. Fú, no ešte som ho nenašla, takže asi nemám. Nemám žiadny skrytý talent. Ešte si ho nenašla, lebo ešte si ho asi nenašla. Tak sa niekoho spýtam, kto ťa pozná potom, koho tu bude mať, že aký máš skrytý talent. Alebo tvoje dvojičky. Jak sa volá? Môj brat? No. Robo. No. On by nevedel o tebe skrytý talent? Nemám naozaj žiadny skrytý talent. No dobre, tak to sa nedozvieme dneska, bohužiaľ. No a ako vypadá tvoj bežný deň? Lebo vy už to máte tak, že ja som to vlastne ešte nezažila v Sparte, že vy už ste v profesionálnom režime. Áno. Hej. Ja viem, že každý deň futbalistky akože vypadá inak podľa toho, kedy je tréning a kedy je zápas, aká je sezóna, či je v príprave, blablabla. Ale proste, ako vyzerá tvoj deň? Hej, že... Dobre, tak budem hovoriť úprimne, jak vyzerá môj deň. No prosím ťa, to chcem. Takže ráno vstanem, cca 8 budík na 8. Máme o 10. tréning, takže idem na tréning. Otrenujem si, máme tam spoločný obed, tak sa naobedujem. Medzi tým máme ešte po tréningu nejakú regeneráciu, masáže. Teraz nám akurát stávajú aj sauny, výrivky. Áno, to som počula. Takže regenerácia, obed, no a ja som strašný milovník spánku. Takže vždy po tréningu si hodím nejaký šlofík, keď ale dojdem domov. Ale to je brutálna regenerácia pre futbalista. Áno, však spánok najlepšia regenerácia. Áno. Takže dám si šlofík, no a potom vlastne mám pol dňa voľno a ja kedy? No tak kávičky samozrejme, prechádzky, mám frajera, teda snúbenca. Áno, vieme. Snúbenca, tak s ním trávim čas, alebo proste tak, akože tie odpoledne mám, po obede mám vždy voľné, pokiaľ nemáme dvojfázy. Takže... A dvojfázové máte ako často do týždňa? Teraz počas sezóny tak nemáme. Mali sme cez prípravu, takže trénujeme len ráno a vlastne potom celé po obede máme voľné, takže záleží, čo si vymyslím, ale väčšinou sú to len také prechádzky, kávičky, nejaké nákupy, myhalnice, nechty. Kokos. Proste tak, no. Paráda. Tak ale vlastne vrchol toho dňa je od 10. do 11:30. Tak potom už si to môžeš užívať. Už len regenerujem. Už len regeneruješ, paráda. Alebo takéto mediálne povinnosti, ktoré budú čím ďalej, tým viac. Musíš si zvykať. Inak bavila som sa s Peťou Pačesovou. Športovou psychologičkou, lebo ja som jej povedala raz mentálna koučka, to nie, športová psychologička, že ona s vami akože preberá aj takéto mediálne, že ako vystupovať. Je to pravda, že keď má z toho niekto nejaký stres, tak to riešite s ňou? Akože... Či ty si to ešte... Ja som ani ešte s touto témou nebola, takže neviem, ale tak určite myslím, že babi niektoré za ne chodia, lebo ja sa vždy modlím a dúfam, že mňa ten mediálny termín nejak obíde a že naozaj sa tomu vyhýbam. Ale čo ma, ty si musíš zvyknúť, musím ti to povedať a ja som hrozne rada, že si prišla, lebo ty si tvárou
a budeš tvárou ženského minimálneho slovenského futbalu, lebo hráš ako hráš a si aká si. Hej. Takže zvykaj si. Je mi to ľúto. No však práve preto som došla, hovorím si, že musím sa to naučiť, proste niekedy musí nastať ten zlom, kedy si poviem, že proste musím ísť, tak hovorím, ideálna príležitosť, že ty si taká, že ma keď tak zachrániš. No alebo... jasné, ešte som ťa nemusela zachráňovať tu. No. Dobre ti dojde. No a čo robíš? Akože už si mi naznačila asi, že čo robíš, keď chceš vypnúť od futbalu, ale napríklad, hej, že nevydarený zápas, nevydaril sa ti, tebe osobne týmu, prehrali si dôležitý zápas a že čo robíš, keď chceš vypnúť od futbalu? Že je niečo také špecifické, čo ťa dostane, akože čo ťa premostí úplne na iné myšlienky? No ak sa mi nevydarí zápas, tak strašne som nahnevaná a už tí, čo sú najbližší okolo mňa, vedia, že sa so mnou nemôžu ani o futbale ani rozprávať, takže ja sa tak uzavriem do seba aj 2-3 hodiny a no záleží, jak moc na nič to bolo. Takže keď to bolo len tak na 30 minút. Takže som strašne akože naštvaná, že najradšej som sama so sebou, ale akože keď sa chcem už potom tak odreagovať, tak proste čo najlepšie s rodinou, s priateľom a snúbencom, pardon. A také mimo futbalové aktivity, aj tí nákupy, jak som spomínala, a rada si chodím aj zahrať badminton a takéto, takže proste hoci čo iné, len vypnúť do toho futbalu ani s futbalom, rada si tapnem Netflix a takéto. Inak badminton je super. No a ja už som to spomínala, ty si vyhrala cenu fanúšika 2-krát. To znamená, že ťa fanúšici majú radi, čo je perfektné. A čo to pre ťa, toto pre teba znamená takéto ocenenie? Lebo ono sa, myslím si, že predtým to vyhrala Didi, myslím si, že nejaké 3-4 roky sa vyhlasuje, alebo 5. Tak čo to pre teba akože znamená, že dostať cenu fanúšika, že nejak to zaväzuje, alebo čo? Že keď sa dozvedela, že prvýkrát, že si vrát cenu fanúšika, že alebo jak si to vnímala? Tak vždy ma to samozrejme poteší a vždy ma to aj prekvapí hlavne, keď som to vyhrala. 2 roky teda. A no vždy ma to teší, lebo okrem toho, že ten futbal hrám vlastne pre seba, že ma baví, tak to hráme samozrejme aj pre ľudí, takže je to taká milá odozva, že tí ľudia ti dajú ten hlas a tak ma to veľmi teší a vždy si to vážim. A je to taká vďaka, také uistenie, že to, čo robím asi správne a že ma to že ťa to baví ten futbal. Že ma to baví ten Teraz som ťa futbal. zachránila trošku. Pardon. Proste, že to, čo robím správne a vážim si to, strašne veľa to pre mňa znamená. Takže som vždy vďačná, že tí ľudia dajú ten hlas práve mne. Hej, a tam sa dá, myslím si, že raz za deň hlasovať? Tuším, raz za deň. Hej, myslím si, že raz za deň. Ja som už párkrát hlasovala, ale neprezradím, komu som... Asi nepamätám. Ja to nepamätám. Každý deň niekomu inému. No a ako som spomínala, tak ty si určite si myslím, že už aj v tvojom veku, že si vzorom pre mladé baby. A kebyže máš dať nejaké rady, hej, že presne tým babám, ktoré sú v tej 15-ke, to je jedno, že v reprezentácii alebo ktoré začínajú s futbalom, tak keby to boli proste 3 rady, ktoré by si dala babám, ktoré chcú hrať na takej úrovni alebo sa posunúť tam, kde si ty. Napadá sa niečo? Tak ja som sa vždy držala napriek toho veriť v samu seba, takže aby si verili v samej sebe, samu seba a aby si vždy išli za tým, čo chcú a nevzdávali sa, či už bude niekto od toho odhovára, proste to, čo si zaumienia, tak to môžu dokázať a k tomu obetujú všetko. A hlavne, aby sa tým futbalom bavili a užívali si to každý den tréning a zápas. Perfektná rada. A kebyže, to som sa pýtala Ivana Šranca a Haraslina, že kebyže nehrali futbal, že čo by robili, vieš. A milujem, že som dostala odpovede, inak môžete si pozrieť v častiach s nimi, milí fanúšici, že Haraslin, Lukáš, Šulo by bol trávnikár.
Čo on miluje proste trávu a miluje sekanie tržiek v Lamači, keď je proste v Bratislave, lebo on je z Bratislavy, takže chodí do Lamača kosiť trávu tam, kde začínal futbalom a že pomáha trávnikarovi a lajnovať a že Ivan by bol Šranci, on študoval Automechanik tuším povedal. Áno, Pamätám si, automechanik. pozerala som to. Miluje, vieš. A ty čo by si bola? Veľakrát si pokladám túto otázku, že keby nemám ten futbal, čo vlastne by som robila. No. A neviem, asi by som chcela mať nejakú kaviareň a takto, že v gastre možno robiť kávy a takéto. Ale vyslovene nejaké zamestnanie, že ja naozaj neviem. Skôr niečo takéto, mať nejakú kaviareň, hej. nejaké koláčiky. Ježiš, to Ale objednávať, nepiec. Že by som tam, ne. Po kariére. Dobre, tak ale dúfam, že to ešte dlho nebudeš mať kaviareň, hej? Dobre, a teda hráš za slovenskú reprezentáciu, pôsobíš teraz v Čechách a ten rozdiel medzi českým a slovenským futbalom ženským proste tam je obrovský. Aj keď pred 15 rokmi ešte nebol taký obrovský. A mňa zaujíma, že čo by si dopriala tomu ženskému slovenskému futbalu, aby napredoval, lebo proste napreduje v Európe, vo svete. Myslím si, že to fanúšici aj mužského futbalu už cítia. Tak čo by si dopriala tomu slovenskému ženskému futbalu? Tak určite, aby sa to tam sprofesionalizovalo, to je podľa mňa základ, aby tí baby sa stali profesionálkami a aby tí ľudia, čo to pozerajú, alebo teda aby to začali pozerať, aby dali tomu šancu, lebo myslím si, že tí dievčatá takisto ako chlapci tomu odozdávajú fakt všetko a zaslúžia si to, aby boli sledované, aby boli podporované, čiže minimálne to, čo je tu v Čechách, aby proste tí ľudia venovali tomu čas a energiu, aby do nich investovali a myslím si, že tým pádom by to aj napredovalo tam, na tom Slovensku minimálne ako tu v Čechách. Hej, ono vlastne je super, že v Čechách ČTčka vysiela tie zápasy. Aj na Slovensku STVR začalo vysielať zápasy. Takže to je možno taký krok k tomu, aby sa to nejak sprofesionalizovalo. No a ideme na rýchlu smrť. 2 možnosti ti dám a musíš si jednu vybrať, hej? Mala by si. Nemusíš. Mala by si. Hej, takže Slavia, Slovacko. Slavia. Som si myslela. Cena fanúšika alebo najlepšia futbolistka do 19 rokov. Cena fanúšika. Wow, tam som čakala jednu odpoveď. Real Madrid, Barcelona. Real Madrid. Tak to sme na stejné lodi. A moja obľúbená, kečup, horčica. Kečup. Iba? Iba kečup. Iba kečup, že Nemýšam to. Nemýšaš. Ja iba milujem kečup. míšať. Nemiešam to. Dobre, super. Už sme pomaličky akože pri konci. No, tak... Už sa mi potia dlane. Ja som tiež. No ale jak si sa cítila? Ten stres trošku klesol? Trošku. Minimálne, fakt, že len trošku. Nevadí, ale na taký tretí, štvrtý pokus by to možno už bolo. Ale prosím ťa, bola si super. Ja som hrozne rada, že si prišla, že si vyšla zo svojej komfortnej zóny. Z veľkej komfortnej zóny. Z veľkej, áno. Takže ďakujem ti veľmi, veľmi pekne. A bolo mi to veľmi príjemne s tebou. Ja ďakujem. A samozrejme, lúčim sa s vami aj ja, Lucia Ondrušová a dnes ste počúvali podcast o ženskom futbale s Lujou. Kebyže chcete tento podcast komentovať, lajkovať, zdieľať, tak budeme hrozne radi. Môžete nás podporiť aj na Buy Me a Coffee. A samozrejme, ja som zabudla ešte jednu vec, ktorú Tamara nám podpíše. Je to tričko Luja Football Academy. Takže tam ja ti kľudne podržím to tričko. A ja len k tomu budem niečo hovoriť. Takže toto tričko podpísané od Tamy môžete vyhrať, keď budete komentovať na YouTube tento podcast a napíšete nejaký pekný koment a podporíte Tamy do ďalších mediálnych takýchto aktivít. Takže toto tričko podpísané od Tamy môžete vyhrať, keď budete komentovať tento podcast a napríklad bude si čítať tie komenty a
dodáte odvahu k tomu, aby ste sa napríklad o nej dozvedeli viac a viac. No a každopádne ďakujeme vám za to, že ste nás pozerali, počúvali a tešíme sa na vás na budúce. Majte sa krásne a majte sa futbalovo.